Od 4. decembra je vo foaje Mestského úradu v Lučenci prístupná výstava Miroslava Hrdličku. Aj s pivom je Slovensko krásne. Netradičný názov poukazuje na jednu časť výstavy, kde môžete vidieť karikatúry na obľúbený slovenský nápoj. Vtipné anekdoty na obrázkoch, ale aj trefná politická satíra s humorom opisujú situácie, na ktorých sa obľúbenci piva môžu z chuti pobaviť. Pred 10 rokmi so synom bolo v novinách, že môžeme sa prihlásiť, ak máme na to, tak sme sa prihlásili do Prešova. Tam to robili potom, to bola taká celosvetová výstava a súťaž karikatúry. No isté, tam boli profici svetoví a tak ďalej, ale niektoré práce proste aj nechali, aj moje práce. Tak? Tieto karikatúry hovorím aj z tých výrokov politikov, viete, to človek sleduje, alebo aj niektorých tých iných ľudí, ktorí majú svoje nápady a tak ďalej, hovoria, tak človek si to zapamätá, troška si to dá dohromady a tak si to spracujem takto karikatúrou. Väčšiu časť výstavy tvoria diela s tematikou prírody, ku ktorej má autor veľmi blízky vzťah. Obrazy z celého Slovenska, hory, dedinky i ľudia vznikli počas výtvarníckych plenérov, na ktoré ako učiteľ výtvarnej výchovy pravidelne chodieval. Vytvárať prírodu alebo obraz, keď vám niekto nadiktuje nejakú farbu a tak ďalej, to už nie je ono, viete. Tú prírodu musíte cítiť. Keď vidím, že tam je povedzme, tá obloha taká, alebo tak dám takú, ako si človek predstavuje, viete. Takže tie farby, ktoré sú tu to sú väčšinou proste už svojské. Výstava je predajná a potrvá do konca januára. Ak sa vám zapáči niektorý z obrazov Miroslava Hrdličku, môžete ho mať hneď po skončení výstavy vo svojej obývačke.